pútnici, určite, keď ste uvažovali, ako stráviť dnešnú nedeľu, mnohí ste neváhali ani chvíľu. Púť k Jurkovi, ktorá je prvá v pútnickej sezóne, sa stala už roky súčasťou nášho jarného programu. V tomto roku slávime túto púť na druhú veľkonočnú nedeľu, ktorá je ešte v oktáve Veľkej noci a je to zároveň aj nedeľa Božieho milosrdenstva. Isté mnohých z nás privádza na toto nádherné miesto túžba načrieť do našej kresťanskej a národnej histórie, pretože nás fascinuje jedinečný génius Lovci. Táto lokalita, dýchajúca dejinami, archeologickými nálezmi, osídlení, historických dokumentov a artefaktov. Mnohým učarovala nádherná príroda zušľachtená citlivými zásahmi pracovitých predkov žijúcich tu v Nitrianskej Batnici, ktorej jej 840. jubileu prvej písomnej zbierky blahoželáme a tiež futbalistom z tejto obce, ktoré si pripomínajú 90. výročie vzniku. Naozaj nemožno prehliadnúť nezanedbateľný počet návštevníkov, nielen skautov, ktorí celoročne navštevujú a obdivujú tunajšiu starobilú rotundu svätého Juraja, postavenú ešte pred vznikom Veľkej Moravy začias kniežaťa Pribylja. Samozrejme aj v súvislosti s nálezmi v nedalekej Bojne. Mnohí tu prišli možno kvôli dobrotám, ktoré sa ponúkajú v blízkych stánkoch alebo kvôli kultúrnemu programu. Aj keď ide o ušľachtilé dôvody každého navštevníka tejto lokality z rôznych príčin, nemali by sme zakrývať ten najpodstatnejší. My všetci, ktorí sme sa cez stánky, ktoré lákajú rozličnými vôňami, ponúkajúce rôzne dobroty, doslova prekliesnili a sem k oltáru, hlásime, že ten hlavný dôvod, prečo sme tu, je náboženský a kresťanský. Sme tu predovšetkým ako pútnici, ktorí nadväzujú na starobilú tradíciu púti svätému Juraja. Tieto púte sú prejavom našej viery a môžu byť aj znakom hrdosti na naše bohaté kresťanské a národné dejiny. Svedčí to o tom, že Kristova zvesť a učenie cirkvi nadobudalo rôzne prejavy a formy, zapustilo počas stáročí hlboké korene a ovplyvňuje náš život až do dnešných čias. Teda dnes sme tu predovšetkým preto, aby sme v našej rozleptanej dobe prehlbili sa v hodnotách, ktoré nás môžu obohatiť. Motorom našej vnútornej sily je Ježišovo zmŕtvychvstanie a z toho aj sila Božieho milosrdenstva, ktoré pretvára zo všetkých rozkolísaných, individualistických, prešpekulovaných a vypočítavých Tomášov, pravých vyznávačov, ktorí sa neboja vyznať pred svetom, že Ježiš Kristus je náš Pán a Boh. Jedinečným vzorom odvahy prameniacej zo stretnutia so vzkrieseným bol podobne ako apoštol Tomáš, o ktorom sme počuli v dnešnom evanjeliu, práve svätý Juraj, ktorého kult sa tam dostal z kresťanského východu. Pochádzal z Kapadócie v Malej Ázii v dnešnom Turecku. Odvaha mladého Juraja, rímskeho vojaka, sa stala tak známa, že prenikla celú západnú kultúru spolu s vierou, ktorú vyznal. Známou sa stala jeho odvaha počas mučenia za čias cisára Diokleciána. Hlásil sa k viere v Krista aj v čase, keď to bolo zakázané, za čo bol popravený v roku 303. Avšak kým bol ešte vo väzení, obratil kráľovnu Alexandru a kráľa maga Atanáza a veriteľa Antolíja a jeho vojakov. Jeho popularita vo svete je veľmi veľká. Podľa svätého Juraja je pomenované Gruzínsko. Georgia je meno jedného štátu v USA.
Len v samotnom Taliansku je 21 miest pomenovaných jeho menom. Vo svete je veľké množstvo chrámov zasvetených svätému Jurajovi. Na Slovensku je to 74 kostolov a kaplniek a v našej diecéze 13. A môžeme s radosťou povedať, že druhý najstarší kostol svätého Juraja sa nachádza nedaleko Nitry v Kostovanoch pod Tríbeči. Tento muž zeme, ako prekladáme jeho meno z gréčtiny, je človek, ktorý má vzťah k prírode. Preto je patronom skautingu. A môžeme povedať, že kde je svätý Juraj, teda keď sa už objavuje to meno, tam je prísľub budúcej úrody. Kde je Juraj, tam sú Juličky, čiže lastovičky, zvestovateľky nastávajúcej jary, teda nového života. Zobrazuje sa so symbolom kopie a premoženého draka, ktorý je symbolom zla. To nás povzbudzuje, že je možné v sile vzkrieseného Krista, v sile viery, zvíťaziť nad zlom a jeho produkujúcou kultúrou smrti. Je možné zastaviť konanie a šírenie zla a nepravosti v akejkoľvek podobe v našom živote i vo svete vôbec. Dôležité je, aby sme z tejto sily vzkrieseného Krista žili a napojili naň svoje životy. Je preto potrebné, drahí bratia a sestry, aby sme si, ako to povedal aj pán starosta na začiatku, vážili hodnoty, ku ktorým sa aj našou prítomnosťou tu hlásime, aby sme ich uvádzali do života a nehanbili sa za svoje kresťanské a národné presvedčenie. Nemusíme ich ďaleko hľadať, sú na dosah ruky. Pozrite, anglický filozof a spisovateľ Gilbert Chesterton začína svoje vynikajúce dielo Ortodoxia príbehom o dobrodružnom anglickom jachtarovi, ktorý sa vydal objaviť nové územia, ale pri stanovení kurzu sa prepočítal a v domnení, že našiel nový ostrov v južných moriach, nakoniec musel priznať, že neobjavil nič nové, ale prišiel tam, odkiaľ vyšiel Anglicko. Týmto príbehom opísal autor vlastne hľadanie pravdy medzi všetkými filozofami sveta a zistil, že pravda, ktorú si myslel, že objavil, je staré kresťanské krédo. Čosi analogické sa deje v živote každého z nás. Ustavične upierame oči na hodnoty, ktoré sú u susedov a zanedbávame tie, ktoré sú nám vlastné. Naozaj nemusíme hľadať nové ideológie náboženstva či cestovať za nimi do exotických krajín. To znamená, že by sme nemali byť ľahostajní k miestu a kultúre, ktorú nazývame domov. Dosnulý pápež František s jasnosťou pred časom písal o tragédii, citujem, straty dejinného zmyslu a varoval, že demagogovia a globálne ekonomické záujmy potrebujú mladých, ktorí pohrdajú dejinami, odmietajú ľudské a duchovné bohatstvo, ktoré sa odovzdalo naprieč generáciami. A dodáva, potrebujú mladých, ktorí ignorujú všetko, čo bolo pred nami. Je preto potrebné, aby sme sa aj na naše dejiny pozerali s úctou a nepohrdali generáciami na pleciach, ktorých stojíme, povedané obrazne. Historik Anton Hrnko nedávno konštatoval, všetky národy chcú vyzerať lepšie, ako boli, iba Slováci chcú byť stále horší a horší, ako sme boli. Pýtate sa, kde sú korene tohto masochizmu? Môže to byť aj výrok česko-francúzského spisovateľa Milana Kunderu, ktorý zomrel pred 2 rokmi v Paríži. A on hovorí, prvým krokom pri likvidácii národa je vymazať jeho pamäť. Potom niekto vymyslí nové dejiny. Áno, ak ako národ stratíme svoju kolektívnu pamäť,
strácame samých seba. Také spoločenstvo nie je schopné identifikovať sa, nevie definovať svoju podstatu, svoju identitu. A čo je horšie, nie je schopné ani určovať hlavné fenomény vlastnej budúcnosti, pretože stratilo pamäť, svoju minulosť. Minulosť, na ktorých základoch sa stavia budúcnosť. Ste iste zachytili v týchto dňoch, keď sa veľa hovorilo o smrti svätého Otca, aj správu, že v Dolnom Kubíne je námestie biskupa Jána Vojtašaka, trpiteľa za svoju vieru počas komunistického režimu. A niekto má s tým problém, že po tomto človeku, pochádzajúceho z Oravy, pochádza aj názov tohto námestia. A vec má skončiť pred súdom. Naozaj, strácame pamäť. Áno, v našej histórii dávnej nie veľmi ďalekej sa nájdú aj obdobia, na ktoré práve nemusíme byť hrdí, ale sú to naše dejiny. A nie všetko, čo bolo a je v súčasnosti zle, ako nám to chce nahovoriť ulica. Mnohí, najmä mladí ľudia, v tejto atmosfére veľmi rýchlo uveria tomu, že všetko u nás je a bolo zle a tam za Moravou, za Dunajom či za Veľkou Mlákou je všetko ideálne. A že cirkev je už dávno za vodou a treba hľadať iné spôsoby spirituality. Cez posledné týždne som si všimol, že na Nitriansky hrad chodia početné skupiny mladých ľudí. A niekedy som sa im aj prihovoril, alebo som aj počul po reči, že to boli skupiny stredoškolákov a vysokoškolákov pochádzajúcich z Maďarska, z jednotlivých škôl, ktorí aj u nás hľadajú spoločné korene a históriu, ktorá bola počas monarchie aj pre nás, aj pre nich spoločná. Niekedy naši žiaci alebo študenti, čas výnimkám, ako hovoria pedagógovia, sa najskôr pýtajú, kedy pôjdu nakupovať do mlynov alebo iného obchodného strediska. Je to asi chyba nás všetkých, lebo v niektorých okolitých krajinách jazyk je niečo posvetné. Z histórie je maturita. Len u nás sa neustále musia prepisovať dejiny. Je zaujímavé, že mnohí, ktorí poznajú svet a ich pôvod, nie zo Slovenska, považujú našu krajinu, našu republiku za bezpečné miesto s dobrými podmienkami a žičlivými ľuďmi a rozhodli sa tu žiť, pracovať alebo aj dožiť svoj život. Drahí bratia a sestry, pre úplnosť treba aj v tejto chvíli dodať, že všetci sme zodpovední za klímu, za atmosféru, v ktorej žijeme. Nie len tí hore, nie len politici, ale každý z nás v našom prostredí, kde žijeme. Hovoríme, časy sú zlé, časy sú ťažké, ľudia sú takí či onakí. Svätý Augustín už v 5. storočí mal na takéto sťažnosti odpoveď: svet je taký, aký si ty. Pozrite, náš veľký básnik Milan Rufus si spomína, že v sedliackom dome jeho starej mamy v prednej izbe na čelnej stene povedla ovidov okien viseli dva obrazy. Boli s náboženskými motívmi. Tajomstvo obrazu však vrcholilo tým, že stačilo, aby stará mama na jeho ráme čímsi pohla a nemý obraz ožil, ozval sa a začal hrať evanjelickú hymnu Hrad pre Pevný. A roky išli, hovorí spisovateľ, boli to roky i dobré, pretože ľudia i veci boli spoľahlivo na svojich miestach a už svojim trvaním nás ubezpečovali, že všetko je v poriadku. Až raz prišiel sovietský vojak, ktorému sa zapáčil hrací strojček. Vybral ho, ale obraz nepoškodil. Po roku sa dostali obrazy k majstrovi Rufusovi. Viseli vyše 20 rokov v jeho drevenici v Janskej doline na Liptove. Avšak, ako hovorí, navštívili moju drevenicu
zastudené deti tohto času. Celkom vecne usúdili, že by za tie dva obrazy mohli niečo utržiť a prisvojili si ich. Prečo to hovorím? Pýta sa spisovateľ a dodáva. Tento privátny príbeh udivuje ma hĺbkou podobenstva, nesmiernym významom, presahom a priam odkazom. Strážte si svoj hrad. Chráňte si obraz svojho Boha pred nečistými prstami času. Nedajte sa pomýliť povrchovými zmenami. Čas aj naďalej rabuje v ľuďoch a okradá ich obraz Boha v nich. A kedysi stačilo zdediť ten obraz, zavesiť si ho na čelnú stenu a občas z neho zotrieť prach, v tomto čase si ten obraz ešte navyše musíte nepretržite strážiť. I sami pred sebou, pretože čas je vo vás. Čas to ste vy. Čas, v ktorom neexistencia Boha zdá sa čoraz väčšej časti ľudstva, že je pravdepodobnejšia než jeho existencia. Neviem, či si na prázdne miesto po dvoch ukradnutých obrazoch ešte niečo zavesil. Viem však, že prázdno po nich bude mi nepretržite pripomínať iné, desivé, hlučné, hysterické prázdno, duchovné prázdno tejto civilizácie bez hradu, totiž by nebolo ani podhradia. Chráňte si teda svoj hrad, aby on mohol chrániť vás. Hovorí Milan Rufus vo svojich epištolách starých i nových. Naozaj, tento múdry človek nám veľmi dôrazne hovorí, aby sme si chránili to, čo nám odovzdali naši predkovia. Je to tiež výzva, aby sme pozerali na náš život nie len prirodzeným zrakom, ale aj očami viery. Aby sme si ju chránili. Veď naša viera má byť pre nás volantom, ktorý udáva smer nášho života a nie rezerva, ktorú použijeme, keď je nejaký defekt v našom živote. Áno, aj na tomto mieste cítime, aké bohaté a pestré sú dejiny nášho drahého Slovenska. Jeho dejinami sa vinie osobitným spôsobom posvetno a hodnotami, ktoré sú obohacujúce aj pre dnešného človeka. Nie je to iba pridaný podiel, ale podstatná regulujúca sila duchovnosti a kultúrnosti i obyvateľov našej vlasti. Preto púte k svätému Jurajovi aj v súčasnosti sú prejavom odvahy hlásiť sa v čase silnujúcej sekularizácie a multikulturizmu, ktorý je časom otvorenejšieho negatívneho či spochybňujúceho postoja kresťanov nie len k našim dejinám, ale aj k hodnotám, ktoré potrebujeme ku každodennému životu. Aj tu sa dnes chceme v tom povzbudiť a prehlbiť v našej viere. Je to cesta viery, ktorá sa prejavuje novou kvalitou nášho života. A nemali by to byť len slova, pretože kresťanská tradícia odvodzuje svoju cieľovú podstatu z budúcnosti, z eschatológie, teda k vedomiu, že budeme za svoje činy, za svoj spôsob života raz aj zodpovedať pred Bohom, čo nás má viesť po pravdivej zodpovednosti. Teda nemali by sme natoľko iným obrazne v úvodzovkách umývať hlavy, ale predovšetkým nohy. Naša viera totiž nie je ideológia, ktorá chce niekoho presvedčiť, ale je to náš každodenný život, naše vzťahy, vzájomná pomoc, odpustenie a niekedy aj trpezlivé znášanie nespravodlivosti. Predstavme si, drahí bratia a sestry, aké by to bolo naozaj vynikajúce, keby sme odchádzali z tohto posvätného miesta dnes s vedomím, že v našom živote sa môže toho mnoho zmeniť v našich vzťahoch, aby sme sa tak ľahko vážne nerozdeľovali aj plotmi, ktoré stoja medzi našimi domami vysokými, aby sme nevedeli, čo sa robí u susedov, aby sme si navzájom neublížovali, aby sme boli voči sebe trpezliví, úprimní,
obetaví, viac si všímali jeden druhého nielen prostredníctvom sociálnych sietí, ale stretávali sa osobne a vzájomne si pomáhali. Veď Kristus za nás zomrel a vstal z mŕtvych, aby sme tento nový život ponúkli aj iným, ak sme ho prijali, a dal nám raz aj účasť vo večnosti na ňom. Ak berieme svoje kresťanstvo vážne, ak nie sme tu len z folklóru, zo zvyku alebo z iných dôvodov, nemusí to byť len fikcia, ale realita, ktorú môžeme prejaviť už tu, nie len pri stánku s medovníkmi, sladkosťami či gulášom, ale aj po príchode domov, zajtra v práci, v škole. Bude to svedectvo, že sme nie len nedeľní či sviatoční kresťania. Určite sa dokážeme rozhodnúť pre túto cestu a prejaviť to aj navonok, môžeme sa dočkať víťazstva svetla vzkrieseného Krista nad svetom, často ponoreným do tmy aj v našom živote i v našich vzťahoch. Tiež toto naše úprimné úsilie na príhovor svätého Juraja sprevádza Božie požehnanie. Amen.